Objavte chalupársky raj na Gemeri. My sme hľadali chalupu v 90. rokoch, tak vtedy nás tiež tak ohúrilo celé to okolie. S bohatou históriou. Čo je toto? To sú črepiny alebo strely, ktoré aj ostatné chalupy schytali v druhej svetovej vojne. A šikovnými nápadmi. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.